Letný Majer, to môže byť názov vášho nového sídla. V ponuke Radoreality nám pribudol pozemok vo výmere 37 000 m2 nedaleko Trenčianskych Teplíc v obci Motešice. Výhodou pozemku je, že je obklesný lesmi a priamo cez stred pozemku vám preteká čistý horský potok. Pozemok je určený na výstavbu súboru rodinných domov, prípadne môže slúžiť aj ako vaše letné sídlo. A výhodou je, že priamo na hranici pozemku sa nachádza elektrická prípojka. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado Pavlík a som z Radoreality.